Ste na mieste, kde sa dá zastaviť čas. Som Andrea z realitnej kancelárie AP Company a nachádzame sa len 7 minút od rušného centra mesta Nitra v obci Cabaj, kde objavíte poklad, ktorý vám prináša atmosféru skutočnej chalupy. Staré a nové, víkendy, prázdniny a ďalšie dni voľna viete stráviť na rodinnej chalupe. Je to pôvodný gazdovský dom s gánkom, asfaltovou prístupovou cestou, ale s napojením na všetky inžinierské siete. Pre majiteľku bolo dôležité zachovať tú dokonalú atmosféru babičkinej chalupy, ktorá v dome prúdila. Staré trámy, autentické detaily, množstvo pôvodného nábytku, vybrané kusy zrenovované a prerobené. Cieľ bol splnený. Spomalte a hľadajte krásu obyčajného miesta. Miesta, kde vaše deti naučíte pokosiť trávu, narúbať drevo, zakúriť v krbe, nakrmiť susedové mačky. Táto chalupa vám ponúka viac než len strechu nad hlavou. Domov sa vrátite unavený a oddychnutý zároveň. Deti možno trošku špinavé a s odretými kolenami, ale vyvetranými hlavami a neuveriteľnými zážitkami. Ak hľadáte kľud, pohodu a úžasnú atmosféru, ste na správnom mieste. Kontaktujte nás a zažite svoju cestu k pokojnej oáze iba niekoľko minút od centra mesta Nitry. Tešíme sa na osobnú obhliadku.